Hallo? Hello, Sì, Zofi. Ahoj, Zofi. igen. Ahoj. Vieme po slovensky, Zofi? Áno. Bože, ja som taký šťastný z teba, že ani si nevieš predstaviť. Máme čas dnes, či cestujeme niekam? Kedy by si sa chcel stretnúť? U teba alebo v aute a koľko času? No ja by som sa chcel v aute, ale počúvaj, mám iba dvojmiestne. Vadilo by to? Prosím? Že mám iba dvojmiestne, že či by to vadilo. Či to by... Nie, nevadí. To sa dá aj v dvojmiestnych? Už si to, Prosím? že či sa to dá aj v dvojmiestnych, že či už si to tak robila niekde. Také vieš tvoje praktiky. Všetko sa dá. Všetko sa dá, keď sa chce, tak sa mi to páči. No ale ja sa pýtam, či si to už robila, vieš, lebo na prvýkrát, no. Či ty sa pomestíš, ty si taká menšia zrastovo však. Nie, som tlustá. Tlustá? Aha, neboj sa tak, dáme si Bože, kardio. aké otázky? Tak schudneš. Tak ty si tlustá? Ne, Nie si však videl si fotky. Počkaj, idem na veci. Akurát. Ani malá, ani veľká taká, že zmestíš sa. Všade, vieš ako Ja zmestím všade. No, dobrého veľa nebýva. koľko času by si chcel u teba alebo v aute? No v aute by som chcel, v tom dvojmiestnom. To som už počula. No, tak tam by som chcel, vieš, v aute, tak OK, koľko času? teraz minúty, sekundy, hodiny. Ako? Pol hodina, hodina. Pol hodina. Fú, no ale záleží, že ako budem vládať, vieš to, ja neviem povedať, že koľko. Teraz srandujeme, alebo rozprávame aj normálne? Rozprávame aj normálne, mladá dáma. My sa rozprávame celý čas normálne, ale nemajte nervy, lebo my to myslíme vtipom všetko, takže ja chcem mať taký... Akože my? Koľký sme? No my sme, že ty a ja, lebo my sme už spolu, chápeš? Spriaznení. Prosím? Že my sme už spolu dvaja spriaznené duše. My sme sa našli. No Jovan, nič idem rád.